Minulý víkend sa uskutočnil na žilinských plážových kurtoch vo Frambor aréne dvojdňový finálový turnaj beachvolejbalovej série Plážová liga. V sobotu prebehli súboje dvojíc o postup a do zápasov volejbalovej nedele postúpilo najlepších 6 dvojíc každej kategórie. Máme 3 kategórie na tomto finálovom turnaji. Sú to profesionáli medzi ženami, profesionáli medzi mužmi a potom sú to amatéri už bez rozdielu pohlavia. V tej kategórii profesionálov sú to hráči, ktorí sa zúčastňujú poväčšinou aj oficiálnych turnají pod Slovenskou volejbalovou federáciou. Máme tu súčasného majstra Slovenska, máme tu bývalých majstrov Slovenska, máme tu taktiež ženské kategórii majsterky Slovenska do 22 rokov, aj myslím, že v tých nižších vekových kategóriách. Tá účasť je plus minus rovnaká, tento aj minulý rok. Myslím, že vzhľadom na tie... No, plážový volejbal je špecificky tým, že je závislý od počasia. No, tento víkend tá predpoveď toho počasia nebola najlepšia, čo si myslím, že odradilo niektoré dvojce, ale napriek tomu tá účasť je celkom slušná. Myslím, že len o málo menšie ako minulý rok, kedy bolo počasie excelentné. Tohtoročnej plážovej ligy sa zúčastnilo 33 družstiev, ktoré boli rozdelené do troch kategórií. Na prvých miestach sa v kategórii muži profesionáli umiestnil Marek Jány s Michalom Kolárom. V kategórii ženy profesionálky sa na prvom mieste umiestnila Ľubica Šípošová s Veronikou Podhradskou. A v kategórii amatérov prvé miesto obsadil Ondrej Kašovic a Gabriel Staško. Vzájomné súboje beach volejbalistov z oboch dní sa aj v tomto roku tešili veľkej diváckej podpore.